Ak ešte nesledujete Andreju Zahorancovú na sociálnych sieťach, ideálna príležitosť zoznámiť sa s nesmierne sympatickou mladou podnikateľkou, travel blogerkou a influencerkou. Ako ide leto, kde si bola, kam sa chystáš? V podstate leto trávim zvyčajne na Slovensku a akurát tento víkend idem do Dolomitov, do Talianska. Každý víkend niekam chodím. Teraz som bola na Spiši a tým, že mám teraz toto autíčko, tak vždy cestou sa niekde zastavím. Teraz to boli Vysoké Tatry, minulá to bola Špania Dolina. Čo ti hovorila značka Mototechna ešte predtým, kým ťa oslovila firma? Kto ma zoznámil so značkou, boli moji rodičia. Keď som im povedala, že ma Mototechna oslovila so spoluprácou, tak mi vysvetlili, že značku poznajú, povedali mi o nej také intro. A dokonca mi povedali, že ich rodičia, teda moji starí rodičia, mali auto práve z Mototechny. Kia Sportage, ktorú si dostala k dispozícii, tak ak dovolíš, poďme si ho vyskúšať a budem gentleman, odveziem ťa. Super. Tak, po dlhšom čase za volantom Kia Sportage 1.6 GDI 97 kW, 132 koní. Zvykne sa inak hovoriť, že Kia Sportage je celkom aj také ženské auto. Ja som sa veľmi tešila, keď mi povedali, že budeme mať Kia Sportage, pretože naše prvé auto, teda také, ktoré si pamätám, bolo práve Kia Sportage, ešte taká tá stará kockatá. Jasné. Zvyknú baby aspoň teda byť rady z toho, že sedia trošku vyššie, že majú lepší prehľad o premávke. Mne sú sympatickejšie SUVčka, takže možno na tom niečo bude. No ale keď hovorím o tej výbave, tá klimatizácia a ďalších kopec vecí, ktoré tu je, čo ty tak najčastejšie a najradšej využívaš? Ja využívam navigáciu skoro stále, dokonca aj po Bratislave, lebo ja sa vôbec nevyznám v Bratislave ešte. A využívam Bluetooth prepojenie s mojim telefónom a s hudbou, takže to je super. Koľko máš vlastne najazdených kilometrov, čo si myslíš? Za život? Mm-hmm. To netuším, ale častokrát... A koľko rokov jazdíš? 8 rokov. No, tak to už nie si úplná začiatočnička. Nie som. A častokrát, keď cestujem, tak teda skoro vždy mám prenajaté auto a vieme dať za týždeň nejaké 4000 kilometrov nejakých. Takže verím, že už mám na konte mnoho. Mm-hmm. A ozaj, toto má asi koľko približne kilometrov? 4,5 skoro. 4,5. A koľko si z tých 4,5 najazdila ty? Skoro všetky. Ale predstav si, čiže chodíš aj na výlety s takýmto autom, ktoré má trošku vyšší podvozok, môžeš si dovoliť? Áno, chodívam, už len to, že chodívam domov, tak my bývam v lese, kde vedie lesná cestička, takže to mi veľmi vyhovuje, že sa odveziem až k domu. No, mne ide o tú praktickú stránku zvyčajne pri aute, že ma naozaj bezpečne odvezie tam, kde treba. A na diaľnici ide 130, takže to je pre mňa asi čo. Hovoríš o praktických stránkach, si predsa len podnikateľka, takže chodíš, predpokladám, najmä na stretnutia, teda nezásobuješ svoj e-shop týmto autom? Nie. Ak máme nejaké fotenia, tak vtedy nakladám naozaj plný kufor okuliarov, nejakých kostýmov a tak, ale bežne nie. To je super, že kufor je veľký, takže keď som v zime chodila snowboardovať, tak tá výbava je veľká, tak sa to všetko vošlo dozadu. To bolo super. Čo sa mi páči a budem asi využívať v zime, sú vyhrievané sedačky. Teraz skúsme uvoľniť úzdu fantázie. Neviem, dokedy máš toto auto od Mototechny prislúbené, ale keby si mohla teraz tak akože zasnívať, čo by bolo to ďalšie auto, čo by si chcela? Alebo aspoň aký typ by to bolo? Vôbec nemám nejaké preferencie ani k žiadnej značke, ale veľmi rada by som ostala pri takýchto väčších SUVčkách s veľkým kufrom. Ak ma to odvezie a poslúži na moje tripy zvyčajné, tak stačí.